Takže čaute ľudia, dneska vítam u ďalšieho videa a v tomto videu si ideme zahrať Subnautiku 2. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Hej, settingy nemá, nejaké mám. Všetko na najvyššom, tak hádam sa vám to bude páčiť. Takže tak no, takže my ideme asi na to, ale neviem či to... Takže my ideme na to. Survival ideme dať. Okej. Okej ľudia, ideme na to. Fú. Ideme na to. Dúfam, že si to viete prekladať, ja si to viem prekladať, ale ťažko sa mi to prekladá ako slovne. A vás to budete vedieť prekladať. No tak čo, koho si ideme dať? Dáme si Stone. Tento sa mi dosť páči. Yes, confirm. Print complete. PDM implant reset to factory settings. Warning. Atmospheric pressure above human maximum. Projected lifespan 13 minutes. Adaptation required. Toto bolo jednotské. Ja som jednotku aj dokončila, až nám mám ísť boxovať. To je vozá rýchle. Veľmi rýchle. Stále to dosť rýchle ako. Tak je lepšie. OK, takže začíname tu takto. Počkajte, prepáčte, stále idem do settingu, ale potrebujem si zapnúť ešte vertical sync. Na 60 fps to potrebujem dať, lebo môj monitor rip. Keď má 60 nice. I am Noah. You're the QI. Your life is my job. My job is... Noah image. You are burning in slow motion. Under 60 atmospheres of pressure. Oxygen becomes a takže my zomierame. Nitrogen bubbles saturate your flesh and pry your joints apart. I've opened the door. Aha, takže my zomierame, takže tým pádom... Čo mám takto? Thanks to Altera Pioneer Nanotech, your body can adapt survival traits from a Zezuran rat. To som ja? Nie, to ja som ja. Proceed to the sampling pavilion. Shit. Čo je tu nak? Aha, tu stále life pody a to mi vypadá to, že v nejakej rakete asi. Mám pocit. Okej, poďme sem asi. Scanning for necessary adaptation. Tuším, čo to robí teraz. Exterior conditions. Please proceed to the sampling pavilion to adapt. Ja nemôžem prežiť vonka. Musím sa spraviť, aby som mohol prežiť. Toto asi. Čo? Okej. Pressure. Aha, takže to teraz znamená, že už môžem ako normálne. Okej, ja som veľký rýchlejší, nemyslíte? Ja som veľmi rýchly. Teraz môžem? Budem vyskúšať teraz. Videl som také klipy typko ako to. A môžem. Shit. Dajte mi hudu. Ježiš, ale sa to dostala prepáda, nesem klamať. Medkit.
Čo to vlastne spravil teraz? O, daj mi to! Ja to nemôžem. Ako sorry, ale tam ja nejdem. Ja sa docela bojím vody, ako nedá sa až tak, ale docela jej. Ja sa ešte predtým pozriem, či mám všetko na maxe. Jop. Fú, idem na to. Oooo. OK, na to. Barometric depth Oh. gauge activated. Prečo som to... A serious accident has occurred. Čo? Your sleep bay has been separated from the cicada. Prečo som tak You must reach nízko the pod vodou? surface and send a A distress ďalej call. vlastne. Aha, asi tam. Jo, ale toto je strašne cool. Čo? Daj. Oh, hell There no. are no other life pods in inventory. Ja si musím dať ešte troška slabšie, lebo strašne veľa. Ja to na nulu už, je to jedno. Unless you can return with rescue. Ach jaj. Hundreds of stored colonists will remain trapped here. Čo mám teraz dávať vlastne? Čo mám to teraz? No neviem teraz, čo mám. Ja neviem, čo mám robiť, ale... Ja netuším, čo mám robiť teraz. OK, už vlády sa ostávame. My full name is Noetic Advisor Node, ISV CIDS B3. Between us, I prefer Noah. You are the QI, the qualified investigator. Wear it with pride. We have made violent planetfall. I don't know the status of the pioneer colonists, the cicada, or the 40,000 souls stored in its quartz memory. If we're going to complete the mission to build a human future on this world, you will have to lead the way. Are you ready to begin? Yes, sir. Čo mám teraz? Aha, launch, OK. I can't release the life pod. The Sure. clamps have corroded shut. The tyranny of matter. You'll have to swim out and release them manually. They're on the back of the pod, outside the passenger window. Mind your breath. Aha, takže my musíme vlastne ísť tu dozadu. O, to je asi raketa. To je asi tá raketa. My musíme vlastne dozadu a my musíme vlastne to akože otvoriť manuálne. Jo, ale toto je strašne cool. To je tak 3-krát lepšia grafika ako ako sa volá, Subnautica jednotka. Ako to mám malo otvoriť teraz? Co? Aha! Yes sir, ok, už viem. I got this. Ja musím naspäť detektív. Ja zomrem od kyslíka. To nestínem. A prečo to tak trasie? OK. Custom experience. OK, to radšej nejdem robiť. Tak dáme si toto a launch. Ideme na to, máme tu nejakú ukážku. Life pod release. Trajectory error. Čo? Prečo nič je? Thrusters disabled. Clearing main thrusters. Stand by. Thruster function restored. Brace for corrective reorientation. Obstructions detected. Increasing thrusters. Releasing parachute. Release one. Releasing video. Increasing gravity. OK, toto bolo veľmi cool. Wake Ale up. že veľmi cool.
StarNav does not recognize the sky. To sa najprv zlaklo, že ideme nižšie. Titan-class biosignature on the horizon. Oh. You are not on Zazura, Pioneer. Jo, ale toto je... Toto je strašne cool, nechcem klamať. Ukáž, čo tu mám nové veci? Počkaj. Čo? Hej! Standard 8 rank, titanium rubber, silver. Ja by som sa najprv vykraftil... baterka. Čo má baterku? Toto je baterka. A... Čo to je? No tak... Držím palce. Ideme prvýkrát pod vodu. Wow, to je cool. Toto podľa mňa bude dačo také ako tá Aurora v jednotke, tento strom. Ešte tam radšej nejdem a ideme na to. Locating the colony is your best chance of survival. A prolonged search will require food and water. Ale toto je cool. Akože pozrite sa na to. To je ako reálny život proste. Tak ideme... Neviem čo na... Tam to kyslík. Ale ja stále neviem, že... Ja stále netuším, že čo mám... Ako tú baterku, ako mám získať. Čo to... Toto není ono? To ono, dajte. Au. Fiber mesh. Ale ja stále netuším, že... Seawater sampling detects a source of genetic adaptations in this region, tracking a bloom of viral activity at the same Tak ja by som source. sa ako najprv asi vykraftil. Investigate with caution. Jo, ja by som sa najprv vykraftil asi ten... Standard, surový... toto! Titanium. Skade sa nájde tu titanium práve. A nie je to taká, akože... Taká vec tak na to, aby som mohol... storage, okej. Toto. Ok, tak aby som si dobral asi toto. To má 40. A dáva 40! Yes! Tak my možno nezomreme. Ale ja musím najprv nájsť ten... Oný. Titanium, na to bude asi troška ťažšie. Ale neviem, ako to tam chodí. Jo, au. Zatiaľ tomu moc nechápem, ale tak... Však pochopíme tomu všetkému. Na chvíľku hádam. Ok, musím teraz nájsť... Toto? Titanium, nice, máme titanium. Yes, ale neviem, koľko to potrebujem asi dať, že 3, či koľko to bolo. Potrebujem si asi vykraftiť niečo, čo ma môže tak dodať rýchlo hore. Ešte raz, lebo tam bol titanium, tak tam môže byť toho viac. Vidíme, ukážte to. Ďalší, daj sem. Nie, si to viestra mi škodí. Ešte nejaký titanium tu nebude? Toto. Koper! Titanium, ďalší! Takto, čo je to? Titanium. Jo, máme titanium. My actually môžeme prežiť. Ja som sa ďaleko od môjho life podu už. Už zase taký konfidentný zase nie som. Toto myslel. Daj mi paniku. Ja to vyskúšam. Ak nie, tak... Acid can be used to make basic chemical batteries. Ja neviem, či to teraz vidím, alebo nie. Dobre, mi to nedá nazvať. Bublina by sa mi zišla, nechcem klamať. Tak, nice. Ešte by som si taký, koper. Daj sem. Tam je ďalšia tá vec. Koper. Ďalší, sem. Break. To dá dosť. Hej.
The portable locker can be hand-carried or attached to a To by som si hold možno potom zobral, ale teraz Avoid ešte workplace asi neviem, čo friction. potrebujem, asi zase Inform your z co-workers before moving ale their ešte by som to stash. troška ostalo, nech to zapapíru. Nice. Za 250 obyvateľov sa odhalím a budem natáčať aj zlepkou, to by mohlo byť lepšie. Takže počkaj, čo teraz môžem vidieť? Baterku. Môžem? Alebo nie? Môžem. Jaj! Dobre, už chápem, OK. Pokročil som, už sa v tom zlepšujem troška. Ja by som si vykraftil tú baterku, aby sme si potom mohli vykraftiť... No nie, ako sa získava... Ja neviem, ako mám... To by som... Ja neviem, z čoho mám získať... Rubber. Ako sa získava rubber? To netuším, no. Jo, mám tu ešte asi docela dosť toho, čo tu mám spraviť. A ja sa napijem. Vajca. Keď to by som teraz dal semka zatiaľ. To by som si rovno asi aj dal. Nice. Ideme znova, ideme na to. Tak teraz ideme hľadať teraz tie, čo by sa... to je čo? Ok, to radšej nebudem chytať. Titanium ďalšie, ale to mám už síce dosť, ale ešte to zoberiem, to potrebujem. Ešte niečo na čo by som mohol... Rámeč, ok. Ešte niečo by som našiel, čo by som z čoho by som mohol mať tú gumu, či čo to je. To čo je toto? Oxygen. Ježiš, ja mám... Hej, ja si musím nájsť tú gumu. Ja musím nájsť. Aby som mohol rýchlejšie vyprdnúť. To hej. Na to mám ešte čas. Toto čo je? Mne by sa zišiel skener, nie som káne. Ja vyskúšam ísť naspäť do môjho livepodu. A vyskúšam potrebuť, čo potrebujem na skener. Aby som mohol skenovať ďalšie veci. Ja to môžem spraviť už. OK, nice. Stranded on 4546B. Riley Robinson used a field scanner to outwit teleporting alien cyborgs and treat his Kara infection. Behavioral economists still debate why Riley abandoned a lucrative motivational speaking career to return to frontier life. Ako sa získava rubber? Nemôžem to vidieť ako tu na... Logs. Nie, blueprints. Blueprints, hej. Rubber. Moment, Reaper. Čo? To je troška vyššie, nie? Rubber. Lucifer Roca. To neviem čo je, ale... A mne zaukazuje, čo môžem skanovať asi. Jo. Takže musíme hľadať... Vypadalo to ako taká žltá guľa. Tak vyskúšame nájsť to. To robí sa už oslabuje, nech som klamať. Colony structure located. Ja som troška There may be clues to the location of the main habitat. Vypni sa a ideme dole. Možno to čo bude. Scan. Okay, nice. Daj. Aha, tam potrebujem baterku. OK. To ako správne. Toto je tá, čo mi dáva, ne? Jo, to je asi tá, čo mi dáva. Čo to? Aha. Habitat builder. Ešte jeden kus potrebujem. To nájdem. Dobre, mám veľa titaniumu. Čiže si idem po túto bublinu. Koľko to môžem veci skanovať, ježiš. Dajte mi bublinku už. Ja zomrem. No tak. Nice. Tak by sme mohli sem, a to čo asi... Tu asi nemám čo skenovať asi. Či mám?
Nie, môžem sa tam tiež stavať bejsky asi. A práve potom... Dining table, okej. Okej, tu na górę asi nič nepotrebujem z tohto, a tu je čo? Habitat builder! No. Viem, že v jednotke to bolo, že si môže stavať. Že ja som si proste mohol bejsku s tým stavať, ale to bude asi... A môžu to to isté. Toto je ono. A sa mi... Prosím, niekto je ono, mne sa nechce hnevať. Na chvíľu, na to sa nás. Ja sa bojím toto... On je po mne? On to je po mne. On to je po mne. On to je po mne. Bite trauma On to detected. je po mne. Flares may distract attacking predators. Je to ono. Je to Do ono. not hesitate to use alien life forms for survival purposes. Oily safe. Oxygen. Expected complexity. Zajímavé. Dajte mi... ja si mám riavky normálne. Kde je môj life pod teraz? A tam. Nie. Ja sa bojím tej rybky už. Ja sa bojím tej rybky. Dajte ma prejsť tohto. Počkaj, my si to môžeme vykraftiť. Rubber. Tu nemá ničo, je? Ale môžem to vykraftiť. Oily. Počkaj, to si vykraftil, ale nemá kým to mohol vtedy spraviť. Ešte sa budu všetko prísť. Počkaj to kraftí tak veľa toho? Ja teraz nebudem mať žiadne. Aha, dobrý. Chápem. Aby to glass. Copper wire, počkaj, to budem mohli spraviť. Ale neviem, na čo mi to bude vlastne. Aby to bude. To si asi troška neskôr dáme. Airpad, ok, nice. Yes, to je ono. Idem to vyskúšať hneď. Začnem sa smievať, som nepočul. The Noetic Advisor has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Ja to všimol. I'm monitoring noxiously elevated viral loads in the seawater. Aha. Heavy metal assays detect bone-blistering levels of cadmium, lead, and chromium. This planet is already killing you. We have to know if the life pod biobed can help. Find a convenient way to die. Your black box will phase your mind to the biobed. I'll print you in a new body. You can return to your point of exit to retrieve dropped items. Regular reprinting may help slow down environmental contamination. It's not a long-term solution, but for now, we have to triage. Ok, ide na to. Standing Ide na by to, to ide na to. reprint you. Welcome center. Aha, tak musíme asi tam ísť. Ja si ešte preto to zoberiem, na čo? Zoberiem si... Ok, jedla má dosť. Preto tu medkit asi. A potrebujem ako boju. Musím zase zabiť nejaké... tieto water slugy, ktoré za to ani nemôžu. Critical warning. Au! Stomach failure. Expected caesarean proteins. Found unknown What? alien tissue. Hej, kde môj... Nechápem to teraz. Ale najem sa aspoň toho Oilisa na to. Critical warning. Jo. Stomach failure. Expected caesarean proteins. Found unknown alien tissue. Critical warning. Stomach Ja nemôžem failure. jesť? Expected caesarean proteins. Ja nemôžem. Found unknown alien tissue. You cannot digest this world's life. You must locate a gene donor and adapt its enzymes. Aha. Tak čo teda môžem vlastne jesť? Asi iba tieto však. Ok, tak toto bude troška ťažšie. A počkej, tú voľu som si sa vytrafiť. Ok, tak ideme zatiaľ tam. Á, to je toto! Dobre, to točilo. Ja som zlakol, že to točil. A ja som tu už bol. Vychni, dole. Teraz ma už neháš zobrať? Dobre, konečne. Čo musím robiť? A tohto typka musím asi spraviť. No power. Ja by som si... Prečo? Halo? Prečo nemôžem... Aha. Ja by som si možno... Čo, ja ako to tam mám spraviť, neviem.
Neviem, ako sa z neho vybrať baterku. Vyber si svoju baterku. No tak. Aha, okej. Unload. Ja sa baterku asi vykrafím dosť rýchlo, tak idem to vyskúšať. Ideme to vyskúšať, jo? Tak je to nice. All systems online. Power connect. Welcome back, Pioneer. I'm Sophie Boucher, Kurultai surgeon. By now you know we're not on the Zora. We call this planet Proteus. We don't know when rescue will find us. For the sake of all our sleeping friends, we have to learn how to survive. Naima? Hey, fellow dead slave. I'm Naima Nakota, ecologist. Take a sip of seawater. Notice that sweet blood taste under the salt? That's a toxic dose of heavy metals. Nobody survived past 3 months. It's a beautiful place to die over and over again. But don't let that beauty seduce you, Pioneer. Exposure to Proteus causes a delusion we call Maysfield syndrome. The call of the sea. People may tell you it's a gift. Ignore them. You remember what Kara did to our homes. You know we can't trust alien biology. We've set up a lab here with a few basic biomods. They're safe. But if you start to hear voices, or if you get the urge to swim to the tree, don't go. Habitat is due north. We'll come pick you up. See you soon, Pioneer. OK, to bolo dosť zaujímavé. I'm in. Having a look around. This structure was connected to Sleep Bay 3 until the bay suddenly moved. Picked up and hurled a full fathom into the deep. OK, With pauzni you and tak I som si aboard. prečítať, ale sa to nechce, sorry. OK, ale teraz sa môžem zobrať moju baterku na... Jasne, že nemôžem, super. Nice, vidí. Čo potrebujem na Silver Era? Počkaj, na Silver by som možno... Nie, na Rubber. Silver. Glass môžem vykraftiť, ale to nie asi na nič. Yes. No, nice. Distraction, ok, to asi nie. Habitat... Aha, tak dobre, tak glass vykraftím asi tak, či tak. Aby ho to mohol ísť aj Copper Wire. To by som mohol, aby som si vybral taký copper, ktorý nemám. OK. Dajte tam všetko. Tieto veci si nemám už. Tak ideme ešte ten Lucifer Rocak. Nájsť taký. Nemáme toho moc veľa. Nie som to teraz videl ako. Ale to tu nie je moc veľa, keď to moc to tu nevidím, ako mám povedať pravdu. OK, tu je to, takže pod takýmito jeskyňami, OK. Tu je toho veľa. Daj to sem. Aj tieto. Oxygen. Nie. Ja mám asi toto teraz. A nie je to taký ten Seaglide, alebo čo to? Samozrejme, že tam by mal byť, nie? Taký ten, taká... OK, tak máme toho teraz veľa. To by mala byť, nie tá vec taká, ktorá si môžeš tak, ako, máš to v ruke, ako v jednotke, že máš to proste v ruke a tak si, vidíš. Samozrejme, že by to malo byť, inak. Ale... Nechcem, OK, Rubber, nice. Ktoré by som, čo mi ešte treba? Ježiš, ja som ešte zabudol ten koper, ježiš. Počkajte. Ešte koper a baterku, normálnu baterku ešte. Koper, ja potrebujem teraz veľa kopru. OK, takže potrebujem veľa kopru, ktoré zóny nemáme, super. To som mám napísal, tak koper, musíme teraz hľadať koper. Veľa... Môžem už mať aspoň jeden koper? Máte mi koper? Au. No tak. Nie. Čo spravíme teraz?
Ježiš, nie. Oxygen. Ja zomrem. Prosím. Však sa môže nadýchnuť. Yes! Uval, to je so pekné, sa mi to docela páči. A to mám tieto veci, ja som slepý. Ježiš. Toto je to, Nice, to je veľa kopra, to je veľa kopru. Tam je titanium. Tam je tá vec, čo mi dáva kyslík, takže okej. Titanium, koper ďalší, nice, daj mi. Ježiš, nie, niečo vyhoď. Ale ja potrebujem toto, nice. Poď rýchlo, plávaj. Ja potrebujem tú kyslíkovú bombu. No tak. Oxygen. Prosím. Dobre, teraz by som si asi dal tento pomôcť preč, to nepotrebujem. To si dám. Tohto trošku viac si dáme preč. Nice. Treba ešte nejaký... Ešte by som vyzišiel nejaký koper. To je koper. Ja sa to koper. Ďalší koper, daj. Ne. OK, dobre. Yes. Máme veľa kopru. Keď môžeme ísť. Hej, ale tu je strašne veľa týchto... Tu je strašne veľa týchto kyslíkových bombiek. To je výborné. A to stihnem, aby som asi aj šiel, ale neviem ako mám ísť, počkať tieto veci. Ne. Ok, nice. Hore. Ja som moc veľa toho dala, čo bude. Preš? Ešte to môžem spraviť. Mild outfit. Nie. Kupovaj. Yes, sir! Basic battery a teraz môžeme... Yes! Máme habitat builder. Congratulations. You have taken a major step towards zero debt day. As a platform for systems like the processor and scanner station, a habitat is a vital investment in your future. A habitat can also be an emotional anchor. Proof that you've something to last. Remember, it's easier to replace a body than a base. OK, takže už máme nejaké veci. A čo tu je ešte nové? Ešte niečo sviečí, niečo mi tu svieti. OK, máme tu toho docela dosť, takže máme na budúce by som si skúsil nejakú roomku skenovať, aby sme potom mohli ísť postaviť ako baseku. Takže pri nejakej vode a také. No nič, z tohto by to bolo všetko a ak by sa vám takéto videa budú páčiť, tak nezabudnite mi dať like, odber, veľmi ma to podporí, lebo iba som začiatočník, tak dúfam, že mi splníte môj sen. A to by bolo asi všetko a zatiaľ čusík!